Jojo, takže budem čakala video z nového videa, tu som zase Martin Heber. Dneska tu máme ďalšie video. Dneska sú to pokračovanie Tatier po roku a dneska je to diel 8. Dneska sa chystáme možno, teraz sa ideme niekde najesť sme vlastne v Poprade a ideme sa niekde najesť. No a potom máme naplánované ísť do Tatranských Matliarov na chatu a tak som tu asi jediný, ktorý tu vloguje, ale ešte Lady Zika tu zvykne vlogovať, to je tiež taká youtuberka, točí všelijaké videá, ale väčšinou sú to také šialené videá, alebo ešte tu Bača býva, asi, neviem. No tak, a my sa rozhodujeme nad reštikou a potom vám to nejako postupne poviem, ten program však vy uvidíte. Čiže zatiaľ sa majte a dúfam, že si video užijete. Takže sme sa boli najesť a program máme takýto. Dneska sa možno pôjdeme kúpať do hotela Hutník alebo pôjdeme do krčmy pozerať futbal. Potom sobota, ak sa nám to vydarí, čo už asi nie, že bude pršať, ale chceli by sme ísť na rysy, ale musíme vymyslieť nejaký iný program, lebo všetky počasia hlásia dážď. Potom nedeľa je Aqua City Poprad. Potom sa asi v nedeľu presúvame v pondelok. V pondelok sa presúvame do Polska, do Kielcov. A dáme vlastne zápas Slovensko-Anglicko. A potom v útorok ideme domov. A potom za plotom. Dúfam, že sa vám tieto videá budú páčiť, že to nebudú ako minulé Tatry, že iba 40 alebo 50 zlenutí alebo tak nejako. Čiže teraz sa chystáme do Teska a do Tatranských Matliarov, tam, kde máme penzión, že užívajte. Takže sme si boli nakúpiť. Počkajte, toto zahodím. No to som sa, že Lady Ziku som ešte nestretol. Bohovie kde, lebo napísala, že cestuje niekam, ale vôbec neviem kde, čiže som fakt zvedavý, kde by mohla byť. Najstrašne by som ju chcel stretnúť. A keby sa mi to podarilo tento týždeň, tak ju na YouFeste určite uvidím, lebo mi potvrdila priamo odo mňa správu, že bude na YouFeste. Takže tak. A som teraz v Poprade. Fuj. A za chvíľku už ideme jak sa to volá, do tých Tatranských Matliarov, do tej ubytovne. Vyzerá to tam presne ako pred rokmi, čiže nič sa tam nezmenilo. Vyzerám ako trošku šulín, keď takto sa natáčam. Ale nevadí, to je v pohode. Ujko. Ja, užívajte. Takže ahojte, sme práve v hotelu Hutníku a kúpeme sa. Nebude to počuť.
Takže ahojte, už sme sa dokopali a toto by som pomaly ukončil aj prvý deň Tatier. Ja by som ho zhodnotil, že to bolo veľmi výborné, veľmi sa mi páčilo a ja si myslím, že to bude ešte lepšie ako City Poprad a Poľsko, bude myslím, že mega. Asi už dneska nič nenatočím, čiže ak sa vám video páčilo, dajte like, poprípade napíšte komentár, zdieľajte to kamošom a my sa uvidíme zajtra. Zajtra nechystáme moc toho, lebo asi bude pravdepodobne pršať. Chystali sme sa do rysov, výstup na rysy, ale sa nám to nejako nevydalo, čiže čaute a užívajte si deň. Čau.